Článok Slobodné murárske lóže z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti, v nadväznosti na moje predchádzajúce posolstvo sa dnes chcem podrobnejšie venovať náboženským tajným spoločnostiam, ktoré od pradávna zohrávali kľúčovú úlohu v kontrole obyvateľstva vašej planéty. Najprv si však povedzme, čo je vlastne náboženstvo. Jeho základom je závislosť človeka od Boha, pričom nezáleží na tom, ku ktorému vierovyznaniu sa človek hlási. A čo znamená byť od niekoho závislý? Predovšetkým to znamená stratu individuality a slobodnej voľby. Takto náboženstvo nebadane pre človeka zmenilo podstatu jeho vzťahu k Stvoriteľovi. Ak na počiatku ľudstva ľudia vedeli, že sú časťami Boha vtelenými na zemi, cítili sa spolutvorcami a mali vnútornú slobodu. S príchodom rôznych náboženstiev, ktoré ukrývali pred ľuďmi skutočné poznanie, sa však začali vnímať ako bezmocní otroci, o čom už bolo v mojich posolstvách často hovorené. Hlavnou úlohou veriaceho človeka sa stalo potešiť svojho pána slepým dodržiavaním všetkých noriem správania a myslenia, ktoré ustanovili náboženskí vodcovia. Tak bol vytvorený ďalší mocenský inštitút. Už nie svetský, ale náboženský. A na to, že išlo práve o moc, poukazovali nesmierne bohatstvá, ktorými tieto náboženské inštitúty disponovali. Odkiaľ pochádzali prostriedky na výstavbu honosných chrámov, kostolov, mešít a iných kultových stavieb? Prečo boli odevy náboženských vodcov také prepichové a bohaté? Všetko to financoval hlboký štát, ktorého predstavitelia chápali, akú obrovskú službu im náboženstvo môže poskytnúť v kontrole nad obyvateľstvom Zeme. Práve preto bola spustená kampaň šírenia kresťanstva aj medzi divokými kmeňmi, vzdialenými od civilizácie. Cieľom bolo zavedenie kontroly nad obyvateľmi týchto odľahlých oblastí planéty a ich úplné podriadenie diktátu monarchických rodín. Už sme veľakrát hovorili o tom, ako a prečo boli skutočné božské princípy skreslené, preto teraz chcem upriamiť vašu pozornosť na zločiny, ktoré sa na základe náboženstva páchali počas mnohých storočí. Najmä katolicizmus, ktorý sa usadil v monarchických krajinách Európy, sa v tomto smere prejavil. Postupom času sa práve Európa stala hlavným oporným bodom hlbokého štátu, odkiaľ sa jeho moc rozširovala ďalej, na iné krajiny a kontinenty. Práve v európskych krajinách sa svetská a náboženská moc spojili, čo umožnilo drakoreptiliánom efektívne manipulovať vedomie ľudí a vyvolávať v nich emócie, ktorými sa živili. Na udržanie úplnej kontroly nad najvyšším duchovenstvom sa jeho predstavitelia často stávali členmi tajných spoločností, predovšetkým slobodomurármi s vysokým stupňom zasvetenia, a boli tak zapájaní do satanistických obetných rituálov. Bohužiaľ, najstrašnejšie zločiny na Zemi sa odohrávali tam, kde si to ľudia ani len nevedeli predstaviť. V kráľovských palácoch, zámkoch, kostoloch, katedrálach a chrámoch. Tí, ktorých milióny ľudí úprimne považovali za zástupcov Boha na zemi a ktorým sa bezvýhradne podriaďovali, sa ukázali byť krvilačnými a nemilosrdnými zločincami, ktorí neúctievali Boha, ale diabla. Ľudský život pre nich nemal žiadnu hodnotu a najviac si cenili energie bolesti a utrpenia ľudí. Tu dnes skončíme. Bezmedzne vás milujúci Otec absolútny s vami hovoril. Prijala Marta. Článok Závislosť človeka od Boha z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti, v nadväznosti na moje predchádzajúce posolstvo sa dnes chcem podrobnejšie venovať náboženským tajným spoločnostiam, ktoré od pradávna zohrávali kľúčovú úlohu v kontrole obyvateľstva vašej planéty. Najprv si však povedzme, čo je vlastne náboženstvo. Jeho základom je závislosť človeka od Boha, pričom nezáleží na tom, ku ktorému vierovyznaniu sa človek hlási. A čo znamená byť od niekoho závislý? Predovšetkým to znamená stratu individuality a slobodnej voľby. Takto náboženstvo nebadane pre človeka zmenilo podstatu jeho vzťahu k Stvoriteľovi. Ak na počiatku ľudstva ľudia vedeli, že sú časťami Boha vtelenými na zemi, cítili sa spolutvorcami a mali vnútornú slobodu. S príchodom rôznych náboženstiev, ktoré ukrývali pred ľuďmi skutočné poznanie, sa však začali vnímať ako bezmocní otroci, o čom už bolo v mojich posolstvách často hovorené. Hlavnou úlohou veriaceho človeka sa stalo potešiť svojho pána slepým dodržiavaním všetkých noriem správania a myslenia, ktoré ustanovili náboženskí vodcovia.
Tak bol vytvorený ďalší mocenský inštitút. Už nie svetský, ale náboženský. A na to, že išlo práve o moc, poukazovali nesmierne bohatstvá, ktorými tieto náboženské inštitúty disponovali. Odkiaľ pochádzali prostriedky na výstavbu honosných chrámov, kostolov, mešít a iných kultových stavieb? Prečo boli odevy náboženských vodcov také prepichové a bohaté? Všetko to financoval hlboký štát, ktorého predstavitelia chápali, akú obrovskú službu im náboženstvo môže poskytnúť v kontrole nad obyvateľstvom Zeme. Práve preto bola spustená kampaň šírenia kresťanstva aj medzi divokými kmeňmi, vzdialenými od civilizácie. Cieľom bolo zavedenie kontroly nad obyvateľmi týchto odľahlých oblastí planéty a ich úplné podriadenie diktátu monarchických rodín. Už sme veľakrát hovorili o tom, ako a prečo boli skutočné božské princípy skreslené. Preto teraz chcem upriamiť vašu pozornosť na zločiny, ktoré sa na základe náboženstva páchali počas mnohých storočí. Najmä katolicizmus, ktorý sa usadil v monarchických krajinách Európy, sa v tomto smere prejavil. Postupom času sa práve Európa stala hlavným oporným bodom hlbokého štátu, odkiaľ sa jeho moc rozširovala ďalej, na iné krajiny a kontinenty. Práve v európskych krajinách sa svetská a náboženská moc spojili, čo umožnilo drakoreptiliánom efektívne manipulovať vedomie ľudí a vyvolávať v nich emócie, ktorými sa živili. Na udržanie úplnej kontroly nad najvyšším duchovenstvom sa jeho predstavitelia často stávali členmi tajných spoločností, predovšetkým slobodomurármi s vysokým stupňom zasvetenia, a boli tak zapájaní do satanistických obetných rituálov. Bohužiaľ, najstrašnejšie zločiny na Zemi sa odohrávali tam, kde si to ľudia ani len nevedeli predstaviť. V kráľovských palácoch, zámkoch, kostoloch, katedrálach a chrámoch. Tí, ktorých milióny ľudí úprimne považovali za zástupcov Boha na Zemi a ktorým sa bezvýhradne podriaďovali, sa ukázali byť krvilačnými a nemilosrdnými zločincami, ktorí neúctievali Boha, ale diabla. Ľudský život pre nich nemal žiadnu hodnotu a najviac si cenili energie bolesti a utrpenia ľudí. Tu dnes skončíme. Bezmedzne vás milujúci Otec absolútny s vami hovoril. Prijala Marta. Článok Vatikán. Z kapitoly História ľudstva. Otec absolútny. Drahé moje milované deti. Ako pokračovanie môjho predchádzajúceho posolstva by som dnes rád pohovoril o Vatikáne ako centre katolicizmu, ako aj o symbole bohatstva a moci. Prečo má Vatikán status samostatného nezávislého štátu? Predovšetkým preto, že práve tam, na tomto malom kúsku zeme, sa hlboký štát sústredil na svoje nesmierne poklady. A nejde len o peniaze, ale aj o jedinečné archívy a artefakty, ktoré odhalujú skutočné dejiny zeme a ľudstva. Vatikánske múzeum, prístupné verejnosti, ukrýva iba tisícinu tých pokladov, ktoré sa nachádzajú v jeho podzemných úložiskách a sú strážené lepšie ako kráľovské paláce. Dá sa povedať, že Vatikán je pobočkou hlbokého štátu, tou špičkou ľadovca, ktorú jeho predstavitelia považovali za vhodné ukázať svetu. Spojenie katolíckej cirkvi s hlbokým štátom. Stalo sa tak preto, že práve katolícka cirkev bola po stáročia najspoľahlivejšou oporou hlbokého štátu na Zemi, doslova jeho krmidlom. Práve ona založila inkvizíciu, ktorá si vyžiadala životy 100 000 najlepších ľudských duší. Práve ona bola iniciátorom a organizátorom náboženských vojen, ktoré po celom svete rozsievali smrť, utrpenie a pohromy. V podzemí katolíckych katedrál sa konali krvavé rituály obetovania a násilia na deťoch. Prakticky žiaden pápež, kardinál alebo arcibiskup nebol vymenovaný bez vedomia hlbokého štátu, pričom všetci absolvovali zasvedcovacie rituály. Táto krvavá dohoda trvala po celé stáročia. Dnešná realita ako dôkaz. To, čo môžete dnes sledovať, je jasným dôkazom toho. Škandály týkajúce sa pedofílie, schvaľovanie homosexuálnych manželstiev a nasledovanie agendy globalistov. To všetko sú články jedného reťazca, ktorý stále spája hlboký štát s vrcholom katolicizmu. Ako odmenu za vernosť a oddanosť bola práve tejto náboženskej inštitúcii darovaná samostatná krajina, ktorej vplyv na svet je skutočne obrovský. Tu dnes skončíme. Nesmierne vás milujúci Otec absolútny s vami hovoril. Prijala Marta.